dostávam v poslednej dobe viac takýchto pozitívnych reakcií zo všetkých strán práve na túto rubriku. Keď som pripravoval túto novú vysielaciu štruktúru, tak som tak viac menej tušil a dúfal, že toto bude jeden z tých úspešnejších formátov a vidím, že som sa nemýlil a že teda nesklamal som ani vás. Čo sa týka teda otázky nášho diváka, aby som mu konkrétne odpovedal, tak najprv na tú prvú časť, takú tú pochybovačnejšiu, že či máme čo vysielať, môžem vás ubezpečiť, že máme. Máme niekoľko stoviek hodín v archíve rôznych programov, relácií a nie len teda našich, ale aj iných prevzatých relácií alebo teda amatérskych relácií, ktoré sú nafilmované na rôznych médiách a ktoré sme teda už aj digitalizovali, ale na druhej strane ja stále dúfam a teda ako ste si aj všimli, vyzývame stále tých, ktorí majú nejaké svoje vlastné záznamy z nejakých spoločenských udalostí, kultúrnych samozrejme a športových, tak aby nám ich teda poskytli a my ich radi odvysielame a vám ich teda zadarmo zároveň zdigitalizujeme. Takže nemusíte sa báť, minimálne na niekoľko rokov máme čo vysielať v týchto 10-15 minútových rubrikách. Zároveň, skôr ako odpoviem tomu divákovi konkrétne, už keď som teda všeobecne pri tejto rubrike, zároveň chcem povedať, že teda pripravujeme aj nie len naše relácie, alebo teda naše záznamy, staré záznamy, ale pokúsim sa vybaviť aj teda nejaké vysielacie práva na relácie, ktoré neboli natočené nami a boli natočené práve inými spoločnosťami a inými televíziami. Bohužiaľ, mnohokrát teda tie záznamy, hoci existujú teda treba len zaznamenané na VHS-kách, ale neexistujú už tie spoločnosti alebo tie televízie a vtedy vysporiadávanie takýchto autorských práv je veľmi zložité, ale napriek tomu sa posnažím a budem vám rád ponúkať aj takéto záznamy, teda profesionálne záznamy, ale nie od nás. No, tak samozrejme ten archív, aj keď teda predpokladám, že sa bude postupne rozrastať, ale napriek tomu aj mne osobne je ľúto pri niektorých tých reláciách, aj tie, ktoré sme už napríklad odvysielali, že sme museli treba z trojhodinového záznamu spraviť len 15-20 minútovú reláciu. Takže v podstate nevylučujem, že o niekoľko rokov sa opätovne vrátime ešte znovu k týmto reláciám a podujatiam, alebo ak to tak budeme hovoriť na rôzne podujatia, tak rád teda zaradím aj iné zábery a vyrobíme novú reláciu z toho istého podujatia, z tej istej akcie, ale použijeme tam samozrejme už iné zábery a pokúsime sa tam dodať aj nejaký iný ďalší komentár a teda ďalšie údaje o tej akcii. No tu by som rád teda spomenúť aj a vyzdvihnúť a dúfam, že ste si to všetci všimli a mám to teda aj od vás spätne, že bola dobrá voľba osloviť pána Treščáka. Teda všimli ste si, že tá relácia dostala úplne inú úroveň a úplne inú hodnotu. Som rád, že sa mi ho podarilo prehovoriť, nahovoriť na takéto niečo ako vystupovanie v televízii, aj keď na druhej strane by to zase nevyznelo, že som ho musel nejak dlhodobo prehovárať, tak na môj podiv som ho teda nemusel až tak dlho a dal sa mi nahovoriť na takéto pripravovanie a hlavne natáčanie týchto relácií, za čo som mu veľmi vďačný a vidím aj teda z vašich reakcií, že aj vy ste veľmi vďační a veľmi vnímaví na tieto jeho výstupy a na tieto jeho historické komentáre týchto rôznych akcií a podujatí. No, aby sme sa teda dostali ku konkrétnej odpovedi tomuto divákovi, tak keď som pozeral do nášho archívu, tak máme aj teda z prvého ročníka ten
okresnej súťaže, tejto speváckej súťaže o Zlatých žarnov. Je to z roku 1994, žiaľ teda divák nepíše, o ktorej ročníky alebo o ktorý ročník konkrétne sa jedná alebo má záujem, alebo teda vystupovala tá jeho dcéra, teda nemám ani nepodpísal sa, nenapísal ani meno tej svojej dcéry, takže ani tak sme to teda nemohli pozrieť, či ju vôbec máme v tom archíve, ale teda nejaké tie a aj teda zrovna prvý ročník tejto súťaže máme v archíve, aj nejaké iné ďalšie relácie, myslím, tejto súťaže o Zlatých žarnov z 90. rokoch, takže určite ju zaradíme, túto súťaž, postupne do vysielania. A teda samozrejme, keďže sa jedná o hodinové záznamy, tak samozrejme, že to bude koniec koncov len niekoľko minútový alebo 10 minútový zostrih z tohoto podujatia, takže pokiaľ nám teda nenapíše konkrétnejšie veci, tak to bude len vec náhody, či sa tam uvidí tá jeho dcera, alebo teda či ten pán, náš divák, teda uvidí tú svoju dceru vo vysielaní. A možno práve preto to tam nasleduje tá druhá časť tej otázky, že či sa bude dať teda u nás kúpiť takýto tento záznam, pokiaľ ho teda asi máme. No, tu je odpoveď trošku zložitejšia, tak po jednej stránke to neradi robíme, lebo viete si predstaviť, že keď by nás len 10. 20. oslovovali za každým po odvysielaní takéto relácie na kopírovanie nejakej relácie, ktorú sme práve odvysielali, tak asi si viete predstaviť, ako by nás to teda zaťažovalo. Takže ja zvyčajne pri takýchto príležitostiach odporúčam, aby si skopírovali alebo stiahovali práve tieto relácie z internetu, čo je teda oveľa jednoduchšie a samozrejme aj lacnejšie, teda zadarmo. Je tá kvalita, je na tom internete v HD, teda ukladáme to vo vysokom rozlíšení, aj keď teda, keď sa momentálne rozprávame o tejto rubrike, tejto archívnej rubrike, kde sú tie záznamy samozrejme digitalizované mnohokrát z VHS kaziet alebo z ešte starších celuloidových 8 mm záznamov, tak samozrejme, že to nebolo nikdy nafilmované v HD, ale tým som chcel len demonstrovať, že my to ukladáme teda v dobrej kvalite na internete a že to je tá najschodnejšia cesta, aj najlacnejšia cesta, ako sa dostať k tomu záznamu. Napriek tomu, ak teda by sa ozaj jednalo individuálne nejaké požiadavky, tak sa dá teda dohodnúť s nami a za určitý poplatok vyhľadať a teda vyňať a nahrať to z archívu tomu dotyčnému nášmu divákovi, ako teda celú reláciu. Ale tu chcem podotknúť, pretože zhruba 90% nášho archívu, ktorým disponujeme, je teda z nášho pera, ako sa hovorí, alebo ak chcete z našej kamery, alebo náš, teda inak povedané, máme na tie materiály v archíve autorské práva. Ale zhruba 10% v tom archíve sú materiály, na ktoré jednoducho nemáme autorské práva. Máme len povolenie ich použiť, tie materiály, teda ten záznam, a odvysielať z toho, ale nie ďalej s nimi obchodovať, teda rozmnožovať a predávať tento záznam. Takže tu potom ešte vystáva tá otázka, že či teda ten materiál, ten záznam je od nás, je náš a teda máme na to právo ho aj takto rozmnožovať, teda predávať, alebo teda to nie je náš záznam a potom by sa ten divák musel obrátiť práve na toho autora, alebo teda spoločne by sme si vyžiadali súhlas na urobenie takejto kópii. Takže asi toľko z odpovedí. Keďže nie je konkrétna otázka, takže len takáto všeobecná odpoveď tomuto divákovi. No a samozrejme, ja som rád, že nám zachovávate priazeň a že táto rubrika zožala taký veľký úspech a teda zožína veľké čísla pre nás ako televíziu, pretože samozrejme záleží to relácii od relácií, podľa toho, čo je tam obsahovo v tej relácii, ale už tie čísla napovedajú, že keď do pár hodín si to pozrie niekoľko tisíc
tisíc ľudí, tak to je pre nás, to sú pre nás vysoké čísla. A teraz hovorím o internete, samozrejme nás ako divákov, naši diváci, nás sledujete pravidelne niekoľko tisíc ľudí denne, hej, ale teraz teda tie čísla hovorím o pozretí na internete, čo je viac menej taký náš aj taký people meter. A za to vám teda úprimne ďakujem.